Ako chceš umrieť? Na túto otázku sa vyskytujú dve časté odpovede, ktoré úplne nechápem. Ja chcem zomrieť pri sexe. Ak si ten, ktorý chce zomrieť pri sexe, zamyslí sa nad dvoma vecami. Poprvé, či už náhodou bez tak nesexuješ ako mŕtvy, pretože sa môže stať, že si to tvoj partner ani nevšimne. A po druhé, fakt chceš, aby na teba partner takto spomínal? A ináč, aká bola Denisa v posteli? Bola chladná. No a potom sú tu tí, ktorí chcú zomrieť v spánku, v pokoji. Nech o tom neviem. A už len to mi chýba. Zobudiť sa mŕtvy. Dnes si čekneme pár príčin smrti, ktoré by ste ani nepovedali, že sú pomerne časté. Pád z postele. Centrum pre kontrolu a prevenciu chorôb uvádza, že ročne sa z postele zjebe a následne zraní 36 miliónov starých ľudí. Z toho približne 32 000 sa rozjebe, že úplne. Svokrička, všetko dobré k narodeninám. Nech sa páči. Poschodová posteľ. Ľudia sa radi fotia na nebezpečných miestach. Práve preto do roku 2021 zaznamenávame takmer 400 prípadov úmrtí vďaka selfiečkám. Najviac úmrtí tohto typu je zaznamenaných v Indii. I don't know what they do in India, but they definitely don't know to take a selfie. Povedzme, že kokosový orech má v priemere 1 kg. Kokosová palma má priemernú výšku tak 25 metrov. Tým pádom z nej kokos padne na zem v rýchlosti 80 km za hodinu, čo zodpovedá váhe 1 tony. A to rovno niekomu na kotrbu. Štatisticky takto ročne umrú dvaja šťastlivci, čo viem. A chvála Bohu, nie je veľa. Ale predstav si, že by si videl, ako sa to stane. Čo by si povedal? Ty kokos. Tiež som sa dostal k informácii, že 75 úmrtí ročne v Amerike má na svedomí kosačka. Kosačka! Ja by som nemohol byť kňazom na takom pohrebe. Dovoľte mi zmierniť smútok pozostalým. A preto rodine zosnulému odpúšťame správcovský poplatok, ktorý zahrňa kosenie cintorínu. Vidím, že tu zanechal naozaj krásnu rodinu. Brat zosnulého, vlasy krásne vykosené. Ale nie, tak to bol len taký vtipek, som si myslel, že sa tu na tom budeme kosiť. Robí to tak, že nikto nemôže povedať, že som samozvaný.